Takýto Silvester. Vám to treba. Hej. Koľko hodín? 16:90, ale mám problém mám, kamarát. Poď, kamarát. Počúvaj ma. Ty si rozprávaš. Počúvaj ma. Minulý rok, na 2010, 00, my ako najlepší producenti slovenských pornofilmov, Strnky Pictures, to sme ako sumarizovali, čo sme robili. Povedzme si to úprimne, sme sa to trošku vykašľali, no. Spravili sme jeden novoročný príhovor. Počkaj, akože ten sitcom s tým mimozemšťanom, čo som navrhoval, to už niekto natočil. Nepamätám, myslím, že nie. Ale keď tak rozmýšľam, tak zase nápady boli, ale nebolo času. Trešti, hlava. Čo sme to vlastne včera popili? Kedy bolo včera? Pred 16 hodinami. Dajme si záväzok. Prosím ťa, sľub mi, že tento rok natočíme celovečerný bestseller. A zase, keď nie bestseller, tak aspoň nejaký menší projektík. To by som nepil. Neboj sa, ja ti sľubujem, že prajeme taký animál, že Shrek je oproti tomu obyčajná vrak. Taký animák, ti sľubujem, akože tu sedím ja. Ti sľubujem. Povedzme tým divákom nášho Strnky Pictures. Dajte si aj vy predsavzatie a splňte si to, čo chcete. No aj keby nás tak mohli počuť. Tiež by. Vieš, čo by nebola úplná mizantropia pre nás? Keby tí kokoti, čo nás tam majú akože skupiny, ako kamarátov, sa vyjadria, áno, chceme animák, áno, chceme porno detské. Chceme komédiu, chceme hocičo, len proste my nevieme, čo chcú tí ľudia. Chceme tínedžerskú komédiu? Nie. Ja neviem, čo ja chcem. No je to. Áno? No. Ruku na to. Na rok 2011 je rokom slávy, úspechov a Oscarovej slávy pre nás. Presne tak. Pusu. A poďme si ešte láhnuť.